Realitná kancelária Reality Kontakt. Naším cieľom je predať, nie predávať. Ďalšou činnosťou, vážení diváci, ktorou sa zaoberá realitná kancelária Reality Kontakt, je prenájom bytov a nebytových priestorov. O prenájom bytov je v Nových Zámkoch veľký záujem, ako aj o prenájom nebytových priestorov za účelom podnikania. Realitná kancelária Reality Kontakt vám zabezpečí prenájom bytu, nebytových priestorov, ako aj vypracovanie nájomnej zmluvy. Odporúčam obrátiť sa na nás, aby ste získali istotu, právne poradenstvo a dohľad nad vypracovaním nájomnej zmluvy. V našej ponuke nájdete mnoho bytov rôznych kategórií, ako aj nebytových priestorov za účelom podnikania, ako kancelárie, predajne a iné. Všetky tieto nájdete na web stránke reality-kontakt.sk. Chcel by som vás, milí diváci, pozvať na obhliadku nehnuteľností, ktoré ponúka realitná kancelária Reality Kontakt. V prípade, ak disponujete finančnými prostriedkami, ktoré by ste chceli investovať do nehnuteľnosti a zaujíma vás príjem z prenájmu, môžete nás takisto kontaktovať a my vám poradíme. Kontakt Reality Kontakt, to správne miesto, kam sa obrátiť, ak riešite svoje životné situácie spojené s bývaním.